Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level prenasledovanie čarodeníkov. Je to podobný level ako čarodenické dvere. Preskúmaj uli čarodeníkov v hombe za ďalšími tajomstvami. Odhal bránu ku astrálnej hladine. Najskôr ideme ku Žofii a získame od nej magické číslo. Žofia je tu. Súradnice toho križíka sú 18-20. Pomocou metódy nájde najbližšieho priateľa, tu Žofiu nájdeme a použijeme na objekt Žofie ďalšiu metódu, získaj tajomstvo. Táto metóda nám vráti číslo. Odložíme si ho do premennej Žo. Všetky tie mená sú maďarské. Toto by sa malo čítať Žo. Potom pôjdeme ku Mihalimu a jeho číslo dostaneme tak, že Žofino číslo vydelíme 4. To by mal byť ten Mihal. Súradnice pasujú, povieme jeho číslo. Teraz, aby sme získali Beatino číslo, tak Michalovo číslo vydelíme 5. Pôjdeme k Beate. Beata je tu, 42-20. A to číslo jej povieme pomocou metódy say. Nehovoríme reťazec, hovoríme hodnotu premennej, takže uvodzovky fuč, Bea. Teraz ako získame Šandorové číslo? Šandorové číslo získame tak, že od Michalovho čísla odčítame Beatino číslo. Od Michalovho čísla odčítame Beatino číslo. Presunieme sa k Šandorovi. 38-37. A toto číslo povieme. Opäť hovoríme hodnotu premennej bez úvodzoviek. Vyskúšame to, či nemáme niekde chybu. Tak tá nám povedala tajné číslo 40, vydelíme 4, dostali sme 10, vydelíme 5, my máme 2. A teraz odčítame od Michalovho Beatino číslo a dostaneme Šandorovo číslo. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali aritmetické operácie.